pánové, chlapci a dievčatá, moji milí samurajové. Ako mi povedal Ondra Novotný, stále sa nachádzame na Grejpe, ročník 2023. Pri mne opätovne Kuba Nová, milí som, dlho sme sa nevideli, vráško, čau. Tentokrát sa nejdeme baviť úplne o móde, skôr sa zamerajme na to, že nedávno ste vydali album, asi si aj čakal, že sa o tomto teraz budeme rozprávať. Jasne. Pattern, zachytil som z jedného rozhovoru, že ste nechceli nahrávať ani album, ale nejak ste zrazu dali dokopy 13 trackov. Vznikalo to asi veľmi prirodzene. Úplne, akože my sme vlastne dali jenom session, že sme dlouho nedávali nebo netvořili žiadnu muziku. Dali sme session a během jakoby 3 dní, co sme odjeli na chatu, sme udělali 7 tracků. Říkáme si, hele, OK, je to super, má to nějaký jednotný zvuk, jednotný koncept, pojďme si udělat album. Takže to vzniklo úplně, že samo. Mal sa ten album najprv bohať Krbík, tuším. Jo. Krbík ste hovorili, nakoniec si dať Pattern, prečo Pattern? Hele, byl to koncept, s ktorým prišiel, nebo název, s ktorým prišiel Dominik, prečo ho chtiel už predtým na nieco použiť, ale nepoužil. A Mega se nakonec hodil k tomu projektu, my sme vymýšľali rôzne názvy a najednou to Mega sedlo, že Pattern přesně to k tomu sedí. Ja by som sa ešte vrátil trošku v čase, lebo ty máš ako keby z môjho pohľadu pár rokov taký ten comeback k Minimum Plus. Sám si to aj nejde spomínal a extrémne vám to funguje. Však ste spravili vlastne aj s Jakubom veľa tých rôznych reedícií, aj mixtapeov J1, teraz s Dominikom. A si rád, že si sa akoby vrátil späť k tomu rapu takto? Ale mega, načali sme si s klukama zpátky cestu. Jsou to moji strašně dobrý kamarádi, který znám 15 let, Jakuba znám fakt od začátku, začínali jsme spolu, máme stejný názor na věci, máme rádi stejné věci, je to stejný vibe a funguje to teď super, takže jsem rád. Na margo toho já musím povedať aj to, že mám pocit, že ale ty sa nezastavíš. Lebo ještě si začal teraz vlastně s nimi a už to je fakt, že akcie a teď, aj keď tie akcie ještě trošku stranou. Kedy bol posledný edit? Už 2020, ale teď chystáme do konce roku ještě 2, takže to teď půjde. A je toho mega, je to super, mám radost. Letos už 2 alba jsem vydal, jedno VR Nobody, jedno z nich ten Nem Pattern. Takže já jsem mega spokojený a fakt mám dobrou energii. Áno, je to cítiť, Braško, vidno, že nerobíš tie veci proste repetitívne. Neopakuje sa ti to, je tam diverzita, to je skvelé, preto sa tak bavíš podľa mňa. Čo sa týka toho albumu VR Nobody, tam som chcel aj naraziť. Aké ste mali ohlasy? Dlho ste nič spolu nerobili? Hele, super, má to super čísla, ale ten projekt je pro nás proba trochu side project. Není to úplne to hlavní, jelikož Vašek se tím neživí. Takže to, teď uděláme nějaký koncerty, ještě nějaký vizuál a uvidíme, co dál. Ale ohlasy super, máme na tom čísla, které jsme nikdy neměli, takže super. Mám rád, že jsme to dodělali, dokončili. Ale teda s Nintendo vás čaká aj spoločné turné, krstíte v Roxy, máte dosť veľa hostí, stojíš asi aj ty za pozadím tej spolupráce s Anet, nie? Jo. Čím bude show v Roxy špeciálne? Ale chystáme opravdu show jenom z toho alba, speciální aranže, speciální stage design s Matiášem Bordou, těším se na to mega, bude to super. My sme dole, keď sme sa rozprávali o tej móde, narazili presne na to, že už nerobíte toľko kusov toho merču. Avšak čo mňa viacej zaujalo je, že Pattern som videl aj na goyardkách, ktoré vlastníte. Kto vám toto robil? S tým začal Jakub, samozrejme. A teď to máme všichni polepený, je to cool. A to je iba polep, to není nafarbené? Ne, je to jenom polep. Goyard za 50. Jak si sa vedel? Som vedel, že to by ste si nenehali pokresliť, kamči, jasné. Dobre, ešte späť tomuto festivalu, Kuby. Jak si spomínal, 7-krát to hráš? Jo. 7-krát, máš nejaký špeciálny vzťah ku Grejpu? Mega, je to fakt pro mňa jeden z highlightov vždycky léta, CZSK. Skvělý festival, skvělí lidi, vždycky tady sú skvělí koncerty. Mám to tady fakt rád, cítim sa tady fakt dobře, že vím, že je tady cílová skupina, která mě poslouchá. Leto si otváral na Votvíraku? Hral si na Votvíraku? Ne, nehral si, letos ne. OK, čo ma ale viacej zarazilo je možno to, že asi prvýkrát sa na hip-hop žije v Bratislave, stretol naozaj celé rapové podružie, ale ty si tam nebol. Letos ne, letos sme taky tam nejak se nedomluvili na show, mne sa to hlavne krylo, ja som nemiel už voľné termíny, takže to bolo ten dôvod spíš. Dobre, ja si myslím, že sa môžeme ísť ďalej baviť na tomto festivale. Ak sa teda ty nechceš niečo opýtať mňa, lebo tento formát dole fungoval. Jenom, jak sa máš? Starky, ja furt dobre, ja furt lepšie a lepšie. A už potom to, ako to teraz skončí, si ideme, že dole dať strašný šot. Čau. Čau, Vraško. Na zdraví.